Medzinárodná súťaž v spoločenskom tanci o stredoeurópsky pohár mala už tretiu úspešnú reprízu v Pražskom obecnom dome. Sledujete 5 najlepších párov pri latinskoamerickej čači. S číslom 10 sú naši majstri, manželia Baumovci. Číslo 1 mali majstri sveta v týchto tancoch, manželia Joseph a René Barziovci z Paríža. Tu ich vidíte pri sólovom predvedení ich víťazného tanca. Ešte sa pozrite na Paso Doble. S číslom 11 pražskí manželia Gregorovci, desiatku majú opäť Baumovci. V latinskoamerických tancoch zvíťazili Parížania Barziovci, druhý bol pár z Liverpoolu a tretí Švajčiari.